Pozdravujeme z Moskvy, máme tu exkluzívne pána europoslanca Erika Kaliňáka. Vítaj, Erik. Zdravím. Tak ako by ste opísali oslavy Dňa víťazstva v Moskve? Čo ste zažili? Tak zažil som tu strašne veľa lídrov krajín, ktorých počet obyvateľov sa ráta až na stovky miliónov, čo tak asi trošku osvetľuje a popisuje tú realitu údajnej izolácii Ruska. Naozaj tu boli predstavitelia z celého svetu, vynímajúc tú uzavretú bublinu, ktorá sa vyformovala v rámci západnej Európy. Myslím si, že Robert Fico potvrdil všetko, čo hovoril, čo sa týka toho, že sa sem pôjde ukloniť a uctiť si pamiatku padlého vojaka a všetkých, ktorí počas druhej svetovej vojny umreli. A rovnako potvrdil, by som povedal tak, že svoju váhovú kategóriu tým, že sa mu podarilo v jeden deň absolvovať 4 dôležité stretnutia s lídrami Číny, Brazílie, Vietnamu a aj Ruskej federácie. Takže došlo už k tomu stretnutiu aj s brazílskym prezidentom, ktoré bolo vtedy zrušené, keď bol v Brazílii. Áno, tak vtedy došlo k zdravotným komplikáciám zo strany pána prezidenta, teraz už v plnej kondícii. A samozrejme bola možnosť ešte na chvíľu prehodiť pár slov aj so srbským prezidentom, ktorý rovnako ako my zažil všemožné komplikácie týkajúce sa pokusu si uctiť pamiatku vojakov, ktorí naozaj padli počas druhej svetovej vojny a porazili nacizmus. To sú také šialené detské politické ťahy, nad ktorými dokážete len krútiť hlavou, keď si myslia, že týmto niečo získajú, týmto niečo vyhrajú, alebo že toto má byť obsahom a náplňou ich politiky, tak Boh ochraňuje Európu, pretože sú pred nami naozaj ťažké časy a žiaľ na mnohých dôležitých pozíciách dnes sedia ľudia, ktorí rozprávajú iba o zbrojení a hecovaní všetkých možných do konfliktu, ktorý naozaj má ten potenciál prerast do 3. svetovej vojny, a to je niečo, čomu sa chceme silou mocou vyhnúť, a to, ako sa tomu vyhneme, je práve budovaním dobrých vzťahov a poctivej diplomácie, na ktorú západná Európa natoľko zanevrela, že ešte aj keď sa vytvorila tá skupinka odhodlaných, tak vlastne celé to padlo na tom, že sa nevedeli dohodnúť, ktorý z tých západných lídrov bude ten, ktorý bude komunikovať s Vladimírom Putinom. No tak Robert Fico to dokáže a nepotrebuje na to nikoho iného. Proste diplomácia je základ toho, aby sme naďalej žili v miery, a je dôležité komunikovať normálne, konštruktívne. Ak nás za to niekto kritizuje a myslí si, že stojí na správnej strane dejín, ako to tu teraz rozprávajú, tak sa existenčne mýli. Ak by sme prijali ich štýl politiky, tak už by tu boli všetky štáty medzi sebou absolútne rozhádané a viedla by sa tu minimálne studená vojna, ak nie otvorená. A veľmi ma zaujímalo, ktorý z tých progresívcov by naozaj prijal ten povolajúci rozkaz, pretože tam vedie ich politika. Ich politika vedie k vojne a je naozaj poľutovania hodné ich vyjadrenia, že Robert Fico kvôli tomu, že absolvoval 4 dôležité diplomatické rokovania, sa postavil na stranu vojny. To je úplne absurdné. Aj publicista Eduard Chmelár hovoril, že vlastne ide o historickú vec a historický úspech, že naraz sa podarilo takéto rokovanie. Čo sa podarilo vyrokovať? Vieš čo, veľká časť tých rokovaní sa týkala energetickej situácie, ktorá je žiaľ v Európe nie je úplne šťastná, a o to viac sa zhoršuje prijatím tej roadmap k tomu, ako sa úplne 100% odpojíme od všetkého ruského. Teraz nehovorím iba o ruskej rope a ruskom plyne, ale naozaj o ruskom obohatenom uráne, ktorý by znamenal, to nie je ani katastrofa, to je proste koniec jadrovej energetiky na Slovensku. A práve v Európskom parlamente sú to práve predstavitelia progresívneho Slovenska, ktorí pri každej príležitosti hlasujú za to, aby sa členské štáty Európskej únie odpojili od toho, a vôbec si neuvedomujú, ako by to zdevastovalo Slovensko, pretože tie ceny energií sú už dnes obrovské, a ak by sme si odstrihli takýto naozaj že výrazný zdroj, tak ja neviem, ako si oni spomínajú, že žijeme Ficovú drahotu, tak ja si ani nedokážem popísať, číselne vyjadriť, čo by bola tá Šimečková drahota, alebo teda tá progresívna drahota, pretože odstrihnúť sa od všetkého ruského kvôli ideologickým dôvodom je nielenže nonsens z pohľadu politika, ale z pohľadu ekonóma to je devastačné.
takže o tom sa vlastne rokovalo, pretože tak Brazília ako Vietnam sami začínajú proaktívnejšie mať záujem o jadrovú energetiku a preto Robert Fico aj pre nich dal kvázi také pozvanie, aby prišli na Slovensku, aby videli, ako to funguje u nás. Môžeme im predstaviť plány nového jadrového zdroju, ktorý sa chystáme vybudovať a prebiehajú všetky tie kroky potrebné na to, aby sa mohla spustiť jeho vlastne stavanie tohto nového zdroja. A mohla by nás Európska únia prinútiť, aby sme prestali odoberať nielen plyn, ropu, ale aj to jadrové palivo, ktoré je pre nás veľmi dôležité? No, komisia predstavila plán, ktorý ak by sa zrealizoval, tak áno. Tak vie nás do toho dohnať. Teda minimálne nás vie dostať do stavu, kedy nebudeme si plniť prijaté rozhodnutia a budú nám hroziť sankcie. Faktom je, že ešte dnes nie je úplne jasné, ako to celé vymysleli, pretože ten dokument, ktorý predstavili, je vyslovene politický a chýbajú tam základné technické odpovede na základné technické otázky, že a ako to celé vlastne má vyzerať a ako má byť prijaté to rozhodnutie, či to bude jednohlasné rozhodnutie, či bude postačovať väčšina, aké z toho hrozia sankcie, ak sa to nejakých členských štátov rozhodne neakceptovať. To znamená, fakt akože v čase krízy, by som povedal, v čase, kedy po covide, konflikte na Ukrajine je celá tá Európa, poviem to tak, že už dosť výrazne dobytá, si chceme ešte tretíkrát streliť do toho kolena povestne. To už proste postráda to naozaj základnú logiku a ten zdravý rozum proste nikde nie je bádať. Viete, my sme ako politická strana samozrejme aj nejak ideologicky ladení ako sociálna demokracia, ale s tými pribúdajúcimi rokmi a s tou radikalizáciou spoločnosti a politickým amatérizmom, ktorý tu začali predvádzať naši oponenti, sme sa už tak ideologicky posunuli od sociálnej demokracie len proste k hájeniu základného zdravého rozumu, pretože to je to, čo už naozaj absentuje v ich politike, jedno, či by boli pravičiari, lavičiari, či sú konzervatívni alebo progresívni. Množstvo z ich rozhodnutí proste postráda logiku, zdravý rozum. No tak ten tlak na suverenitu v poslednej dobe už narastá. Myslím, že aj ten let váš do Moskvy nebol taký jednoduchý, ako sa mohlo na prvý pohľad zdať. Museli ste obísť veľkú časť krajín. Robert Fico reagoval na Kaju Kalasovú, ktorá mu to vyčítala. O tomto nám nikto nehovoril, keď sme vstupovali do Európskej únie. Kedy sa to zastaví? Lebo mám pocit, že stále pokúšajú nové a nové veci, ktoré nám chcú prikazovať, čo môžeme a čo nemôžeme. Áno, to je presne to, že na papieri, keď sa spýtate aj progresívcov, tak nie, to nič také nehrozí, to tak nefunguje, veď predsa komisia je kvázi podriadená Európskej rade. Keď hovoríte o zlom Bruseli, to si fabulujete, veď všetku moc má premiér alebo prezident akékoľvek členského štátu, len potom zrazu vidíte realitu, kde sa tu viceprezidentka komisie, alebo teda vysoká predstaviteľka pre zahraničné záležitosti Kaja Kallas vyjadruje spôsobom, ako keby sme im Robert Fico naozaj bol podriadený, pričom je to presne naopak. A ten tlak, ktorý možno nie je aktuálne zhmotnený v nejakom európskom práve zatiaľ, funguje zatiaľ tak z tieňu, takouto mekou silou, kde si presne títo ľudia myslia, že dobre, tak na papieri nie si môj podradený, ale s tým vplyvom, ktoré máme cez naše médiá, vás dotlačíme k tomu, že nepôjdete nikam, lebo sa zláknete, lebo nebudete chcieť vydržať ten tlak. Ale Robert Fico je už starý bard v tomto a my rovnako sme veľmi rýchlo vytriezveli z toho, ako sa dá robiť politika, keď vás všetky médiá okydávajú a nejakým spôsobom sme sa proste vynašli natoľko, že všetok ten šialený tlak už na nás nemá taký dosah, ako to možno bolo v minulosti. A viete, aj ten prelet. Slovensko má vybavené celoročne povolenie lietať cez tie krajiny. To bolo tak, že oni museli malicherne vstúpiť do toho a oznámiť vám, napriek tomu, že máte už na rok dopredu vybavené povolenie na ľubovoľný prelet, tak zrovna tieto 4 dní vám to neumožníme. Ale čo z toho tie krajiny majú, ja naozaj neviem, alebo teda tí politici, lebo že na konci dňa je to ich rozhodnutie. Ale budíš, my sa prispôsobíme a ako povedal aj Vladimír Putin, boli nám dané obrovské prekážky, ale predsa len sme prišli. A urobili sme to, čo si myslím, že je náležité pri 80. výročí a uctili si pamiatku padlých vojakov krajín, a vtedy Sovietskeho zväzu, ktorá priniesla najväčšiu obeť počas druhej svetovej vojny a ktorá bola práve tá, čo oslobodila Slovensko, pretože na rozdiel od niektorých politikov naozaj vieme, kto nás oslobodil.
Skúsme zakončiť nejak pozitívne, lebo toto boli samé také negatívne, smutné správy, ale predsa máme toto výročie oslobodenia víťazstva nad fašizmom. Čo by ste tak na záver mohli povedať? Rodí sa aj nejaká nádej na ten mier, alebo čo sa podarilo? Viete čo, Robert Fico absolvoval stretnutie na 4 oči s Vladimírom Putinom a riešili túto tému. Ešte sa nepodelilo o to, aké informácie mal. Samozrejme, z takých stretnutí sa ani moc nevynášajú informácie, ale možno tak za zavretými dverami mi čo to aj povie. Ja verím, že áno. Môžeme si myslieť o Donaldovi Trumpovi, čo chceme. Faktom je, že sa snaží a vyvíja rôzne aktivity až nátlaky na to, aby došlo k ukončeniu tohto vojenského konfliktu. Čo ma mrzí je, že ani počas 80. výročia, kedy bojovali tak ukrajinskí vojaci, ako aj sovietskí vojaci, teda ruskí vojaci bok po boku v tej sovietskej armáde, nebolo možné pristúpiť na to prímerie, pretože pán prezident Zelenský odmietol, ale no uvidíme. Sú tu veľké štáty, ktoré chcú ten mier, tak Brazília, tak Čína a našťastie už aj Spojené štáty americké. Pre mňa ako Európana je kľúčové, aby aj tá Európska únia zišla z tých zbrojárskych chutiek a naozaj sa začala zasadzovať o mier, pretože v tom Európskom parlamente už vám nevie prejsť ani taká veta, že základom zahraničnej politiky Európskej únie je diplomácia. Už na tomto neexistuje v Európskom parlamente zhoda a keď to navrhovala jedna z frakcií, tak to bolo zmietnuté zo stola ako neopodstatnené. Tak ja neviem, či už kedy sa to stihlo stať, ale či už sme sa stali naozaj že vojenskou veľmocou, ktorá rieši medzinárodnú politiku vojensky alebo čo, ale ja to odmietam a verím, že nás čakajú svetlejšie zajtrajšky. No túto návštevu kritizovali mnohí politici aj médiá, o nej písali, ale žiadne médium okrem hlavného denníka nevyslalo svojho redaktora do Moskvy. Ako vy ľudsky vnímate tieto oslavy? Boli ste aj v uliciach, ste tu asi prvýkrát na takýchto oslavách. Ako ste to vnímali? Je tu vidieť strašnú hrdosť ruských obyvateľov. A napriek tomu, že sa teda z bezpečnostných dôvodov nekonal ten pochod nesmrteľných, tak napriek tomu v uliciach bolo obrovské množstvo ľudí, ktorí si nielen s kvetinkou prišli uctiť práve vlastne hrob vojaka neznámeho, ale hlavne prišli s obrázkom svojich rodičov alebo starých rodičov, teda otcov, ktorí bojovali počas druhej svetovej vojny, padli počas druhej svetovej vojny a bolo to veľmi emotívne z ich strany. Takže tá národná hrdosť, ktorá je tu cítiť, je niečo, čo Slovensku miestami chýba, ale na západe by som povedal, že je to až aktívne rozbíjane a zakazované. Zachytil som viacero nejakých takých absurdných momentov, kedy niekto hral na flaute, myslím na Ukrajine, víťaznú pesničku z druhej svetovej vojny a bol okamžite odvedený a neviem, či až do väzby uvrhnutý a tak ďalej. To sú také, by som povedal, choré momenty. Je naozaj dôležité odlišovať históriu od aktuálnych problémov spoločenských a neprepisovať ju len kvôli tomu, že nám politicky nevyhovuje, čo je vidieť zo strany progresívcov v poslednej dobe šialeným spôsobom, by som až povedal. Kedy oslobodenie deklarujú, že v skutočnosti išlo o obsadenie a podobné nezmysly. Tak vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a užite si ešte Moskvu. Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem hlavný denník, klobúk dole, že ste sem jediní prišli.